To je rozdiel napríklad medzi nami a Ukrajincami. Keď sa zmenila vláda v roku 2014, prvé, čo ich napadlo, bolo začať robiť provokácie, začať sa hádať s Rusmi, začať vypovedať zmluvu v Sevastopole, všetky susedské vzťahy vlastne narúšať. My keď sme prišli v roku 2006, tak tu pochodovali maďarské gardy po našom území. A začali sme s tým bojovať. A potom sme si povedali, pokiaľ nezačneme kultivovať vzťahy s Maďarskom, môže dôjsť ku konfliktu, môže dôjsť k vyostreniu, k eskalácii, k napätiu medzi našimi krajinami. A nakoniec sme začali na tom pracovať tak intenzívne, že sme dosiahli, že vzťahy s Maďarskom Viktora Orbána boli najlepšie za posledných 1000 rokov. Je to o tom, že musíte vychádzať so susedom. Ukrajina ani Slovensko sa nevie odsťahovať z miesta, kde prozreteľnosť určila jeho miesto. Slovensko je raz tu, sme medzi Maďarskom, Ukrajinou, Poľskou a Českou republikou a Rakúskom a tu budeme vždy. Áno, fyzicky osoba sa môže odsťahovať, ale Slovensko nikdy. A Ukrajina nikdy nebude hraničiť so Švajčiarskom alebo s niekým iným, proste bude vždy hraničiť s Ruskom. A tomu musí prispôsobiť svoju politiku. Ak tam bude dochádzať k zbytočným provokáciám, tak samozrejme to je nestabilný priestor. Nestabilný priestor a o tom to celé je. Preto sme povedali, že Ukrajina musí byť nezávislá. Aj miesto v NATO nie je. Pretože by sme tým ohrozili celé NATO. Má nastať prímerie. A to je jedno, že sa bude rokovať o prímeri aj 10 rokov, alebo teda o tom, ako to nakoniec dopadne 10 rokov. Viete, výsledky môžu byť rôzne. Výsledky môžu byť rôzne autonómne systémy pre Donetsk a Luhansk. Všetko môže byť výsledkom, ale lepšie je, aby konečne sa prestalo bojovať a prestali sa zabíjať ľudia. Proste prečo majú zomierať Ukrajinci? Čo ten vojak, ten Zelenský má k nemu aký vzťah? Zelenský je len politik, nič viac. Nič viac. A nie je dôvod, nie je Ukrajina. Ich Rusko bez pochyby napadlo v roku 22. Ale tá vojna nezačala v roku 22, ale v roku 2014. A keď na to chceme zabudnúť, potom nerozumieme medzinárodnej politike. Chápete? Prečo sme neutekali všetci na pomoc Iraku, keď ho napadli Spojené štáty? Povedzte mi, pán kolega. Ide len o to, že meriame rôznym metrom. Vojna na Ukrajine nie je našou vojnou. Nie, my sme ju spôsobili, my sme ju vyprovokovali. Jednoducho nastala tam tá situácia, ktorú majú riešiť. Ukrajina s nami nemala žiadne záväzky, ani zmluvné, ani žiadne medzinárodné o tom, že ju máme brániť, že ju máme pomáhať. Keby sme mali takú zmluvu, tak tlačíme na Ukrajinu, aby vyrovnala tie susedské vzťahy a dala sa dokopy. Možno by sme rokovali aj s Rusmi, aby prestali zvyšovať tlak. Ale Ukrajina žiadne zmluvy so Západom nemala v tomto prípade. Žiadna povinnosť Západ chrániť Ukrajinu nebola. A teraz je v tom vtiahnuté Spojené štáty, celé NATO, všetci tam dávajú všetky zbranie a umierajú tam len Ukrajinci a Rusi. A to ja nevidím dôvod, prečo by to malo byť. Každá vojna je zlá. Má okamžite skončiť a vyvenieme všetko úsilie, aby okamžite boli začaté mierové rokovania. A že v tejto chvíli začnú tam, kde je front, bez pochyby. A že sa to počas rokovaní môže niekam posunúť, môžu nastať nejaké priateľné riešenia pre obidve strany? Áno, to už je takým zvykom, výsledkom rokovaní kompromisných.